ja môžeme Paterka. Dneska si tam bude ešte. Tentokrát to bude rozbor. Alebo také, už sa mi nechce ani hovoriť rozbor. Pretože mám už 4-5 videí rozbor. Takže, viete ako to pomenujem toto video? Toto video sa bude volať Paterikora, nie, pomenujem to HN6 Paterikora, hej? Tak. Keď poznáte HN6, napíšte do komentárov, keď poznáte HN6. Alebo len Minecraft Spirit, alebo len Ziga, alebo len PLC, alebo len Otisa. Ale však keď poznáte Otisa, no tak poznáte aj toto. Poznáte aj toho, Minecraft Spirit, bo oni sú bratia. Dneska si tu rozoberieme jedného chlapca, ktorý na mňa urobil na mňa paródiu. Viete, ako to myslím? Paródiu. A máme tu dvoch chlapcov. Neviem, asi jeden sa volá Koty, prezývajú ho tak, volá sa Dave, a tak ho prezývajú. Tak dve prezývky mám. Ja ho budem volať, viete ako? Sprostý chlapec. Takže tak. Za to, že som rozobral Novaliho v jednom videu, tak za to mi nemusí nadávať. Počkajte, ma bolí noha. Ja. Bolí noha. Musím si takto. Grip. OK. Takže on na mňa urobil na mňa, viete ako natáčam na Xbox 360. Buď Skate 3, buď GTA 5, buď FIFU. Chystám sa natočiť FIFU. Proste ja vám to poviem jednoducho, on sa to volá FIFA Street. To chcem natočiť. Bo viem, ako sa to hrá, viem, ako sa prihláva. Chlapci. Takže tak. A on na mňa urobil Let's Play. A začínam s tým názvom. Kamo, Let's Play. Chcel si ma napodobniť. Ja píšem dobre, na rozdiel od teba. A ja viem, že si to urobil naschvál, ale nemusel si to. Lebo ja píšem dobre. Gramaticky a pravopisne. A tak. No. A ty asi nevieš. Takže názov si nemusel dať, že Let's Play. Let's Play píše sa nejako inak. Ak nevieš, tak chod do prvej triedy, tam ťa naučia angličtinu a bude lepšie. Let's Play, dobre. Ty si napísal Let's Play, ale to má byť inak. Číta sa to inak, píše sa to inak. Chápeš angličtinu? Asi nechápeš. A vidíš, ja som teretiak a mám viac rozumu ako ty. A keď by som si ináč nenechal taký dis od 9-ročného a ty si potom 1-ročný alebo 9-mesiacový chlapec. Oni 9,5. Oni. OK. Dobre, tak on natočil World of Tanks. OK, takže viete čo, natočil také tanky. Už neviem, že ako sa to už číta, pretože to je taká stará hra, že úplne, napíšte mi, že kto to hral, lebo ja to nehrajem, ani som to, len jedenkrát som to hral, čo mi to kamarátka poslala a hrali sme cez Skype. Sme si volali cez Skype a hrali sme, ale to ešte. A to som vôbec nevedel hrať, pretože ja to nikdy nebudem hrať, nikdy to nebudem natáčať. Takže mohol si tam natočiť napríklad GTA 5. Aha, ty nemáš GTA 5. No prepáč.
OK. Takže, a ty si tam povedal, že PS2. Ja nemám PS2. PlayStation je o ničom. Ja vám už to vravím asi v druhom videu. PlayStation je o ničom. Ja vám ukážem, že prečo. Dámy a páni, mám tu joystick, na ktorý hrám. Na tento joystick hrám. Vidíte, dobre sa mi ovláda a viem, čo stlačam. Ale keby som si kúpil teraz PlayStation 4, PlayStation 2, PlayStation 4, to je jedno. Tak jednu vec by som si stále mýlil. A to takéto. Vidíte toto? PlayStation má to vedľa seba a toto má hore. By som sa často mýlil, brach. Za to si ja nekupujem PlayStation 4. Už na čo teraz si kúpim PlayStation 4, keď mám Xbox 360? A to je dobré, existuje Xbox One, existuje Xbox Live, ja viem. Pýtate sa ma, že čo nemáš peniaze na Xbox One alebo také. Ja som jednému odpovedal, že chcem si, že ešte keď vyhrajem od nejakého youtubera, sa zapojím do nejakej súťaže od youtubera, tak možno vyhrám ten Xbox One a on mi napísal, že aj to je blbé. Kámo, neviem, aké konzoly sa ti páčia, ale mne sa páčia také konzoly, ako mám teraz konzolu. Je to dobré, lebo na PlayStation musíš zapínať, že musíš proste. Predstav si, ideš si zapnúť Xbox, ideš už hrať, napríklad dajme tomu GTA 5, príklad, hej. Ideš už dávaš tam CDčko, sadne si, ale na PlayStation 4 musí sa postaviť a ísť ku tomu Xboxovi až tako, viete čo myslím, nie k ovládaču, ale viete také, že ako sa to volá. Tá konzola, musíš ísť ku tej konzoli a takto sa tlačiť. Ale ja, bracho, vieš čo musím len urobiť? Ja si dám CDčko tam, nemusím ísť ku tej konzole. Ja mám proste ten v ruke ovládač, toto stlačím a zapnutý Xbox. Takže PlayStation za to nechcem, pretože by som musel chodiť do tej konzoly a to sa mi nechce, len mi tak napíšte. A napíšte mi, ak sa vám toto video páčilo. Lebo tohto videa je už koniec. Ak sa vám páčilo, napíšte mi, dajte odber po prípade, ak sa vám moja tvorba páči. Po prípade dajte like na toto video a ak chcete FIFU starý, tiež mi napíšte s týmto ovládačom a s konzolou Xbox 360. Kľudne vám natočím to, ak chcete. Ja som mal pláne natočiť FIFU starý už dávno, ale to proste niečo mi to pokazilo a celé video sa mi vyplo a žiadny like nemám tam, ako sa volá to video, že prepáčte, že som bol v Banskej Bystrici a u tým videu, že som vám prepáčovala, že prepáčte, že som sa nestihol tam, viete, že už čaute, dajte like, ak sa vám to video páčilo a také. Takže žiadny like, proste len také dislike. Ja som to myslel vážne, nie zo srandy, že proste som sa nestihol, lebo tam pršalo a kvapka mi presne spadla na to tlačítko a vyplo sa video. Takže tak, takže soráč. Ak ste si všimli, som ostrihaný. Už som sa mohol češať do boku, bo tak som vám zvyknutý, je hore, keď sa to ešte, ale ok.
Ja nie som gay kvôli tým vlasom. Ja ani nie som gay, asi ty si. Pretože ty mi budeš nadávať do... A ty máš to v názvu, koty. A je to bližšie, vieš, k tebe, akože. Lebo to sa začína tiež na ko. A ty si koty. Prosívajú ťa koty. Tak ty náhodou nie si. A každý je iný. Hej, cigáň. A som na polu. Si sa netrafil, čo? Ty si myslíš, že keď natáčam takéto videá, tak musím byť cigáň. A ja som ani gáďo. Ja som na polu. Takže už to viete. A už ma si nebudete písať, že hej ty cigán, hej ty gáďo. Pretože ja som na polu. To neviete čo. Ok, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite, že like, a sa vám páčilo, dajte dislike. A jednu vec sa vám chcem spýtať. Viete, ako sa pripojiť na mobil a mohol som hrať tak? Môžem o tom natočiť aj video, že ako hrám nejakú hru, ale chcem vedieť, že, lebo s káblom, ja viem, že s káblom, za akým káblom? Počkaj, s trikom, ja to neviem, ako sa volá ten kábel. Ok, už som na to prišiel. Je to USB kábel, ktorý si zapojíte tuto, zapojíte si do mobilu a môžete hrať tak. Ale ja to chcem inak, že sa nedá cez Bluetooth sa napojiť na tento joystick a tak hrať. Že sa nejako pripojiť, nepripojiť cez kábel, ale pripojiť, viete ako to myslím, napríklad cez Bluetooth alebo na ňom sa pripojiť. A môžem o tom natočiť aj nejaké video, alebo budem pre seba hrať. Ok, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, ak sa vám páčilo. Ak sa vám nepáčilo, dajte dislike. Ak chcete podporiť moju tvorbu, zdieľajte toto video. Ja sa s vami vidím u ďalšieho videa a teším sa na vás. A poprípade, ak sa vám tvorba mojich videí líbi, po česky, líbi, tak určite dajte odber, budem veľmi rád, ak ma podporíte odberom, lajkom alebo zdieľaním. Čus. A teraz som na to prišiel, že mám tu ešte jedného ADH Games, ktorý ADH Vodník, ale volal sa ADH Games, ale teraz je ADH Vodník. Dobre, ja ho nechcem ja nechcem na ňu urobiť takú reakciu alebo rozbor. Kamo, máš super tvorbu, len treba viac tých videí, ale nielen hry a nič tam nerozprávaš. Keby si to aspoň komentoval, ale ty len natáčaš tie hry a nekomentuješ to. Radšej by som bol, keby si natáčal si tvár, niečo by si tam rozoberal, dal by si tému, nejakú tému, top 5, niečo, alebo tak, vieš, takže radšej s tým, pretože ľudia sú zvedaví, že proste, vieš, ľudia sú zvedaví na videá, na ktorých si ty, ale nie hry. Dobre, keď už natáčaš tie hry, a ja natáčam hry, a nie ma tam vidno, ale aspoň to komentujem, ale nie vieš, že som celé video ticho a tak, takže čus. Takže to urob tak, ako ja ti hovorím. Jak budeš mať tvorbu. Toto video bolo proste
chcel som vám povedať nakoniec, že toto video bolo inšpirované. Iba proste, toto video nebolo inšpirované. Toto video som natočil kvôli tomu, že Novali, prečo nám je tak... What? A teraz nám svieti slnko. To už nesvieti, čo? Predstavte si. Takéto videá. Chcete? Asi nie. OK, takže toto video bolo, aby som niekoho proste... Toto video bolo len preto, že nemáte nadávať niekomu, koho nepoznáte, lebo ten človek si to môže brať vážne a môže si vás nájsť a dopadne to zle. Ako Datil a Ikaro. Nejako takto dopadne. Ja nie som gej. Ja som obyčajný chlapec, ktorý natáča na YouTube. Keď poznáte Rytmus hudbu sám, tak tam, že už nie som obyčajný chlapec. Ok, ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like. Ja sa s vami lúčim už a čau. 16, za chvíľku bude 17 minút a toto sa samo ukončí video. Takže zatiaľ ako. Keď sa mi to zastaví uprostred nejakej vety, no tak sorry, ale už čus. A teraz 3, 2, 1, 1, 2, 3.